druhej polovici septembra sa reprezentanti športového kickbox klubu Michalovce zúčastnili na dvoch celoslovenských podujatiach. Konali sa v Lučenci. Z dôvodu pandémie tak mladí Michalovčania absolvovali súťažné vystúpenia až po viac ako pol roku. Bolo to také kostrbaté, celá tá príprava. Vlastne v apríli sa netrénovalo, v maji bola len kondičná príprava. Preto sme fungovali vlastne celé leto. Aj júl, aj august sme sa pripravovali na ten september. Na súťažiach klub reprezentovali 7 členovia, viedol ich aj tréner Matúš Basger, zápolili v kategóriách kadetov a dospelých. Početnejšie zastúpenie účastníkov bolo na majstrovstvách Slovenska, kde sa predstavili súťažiaci bez ohľadu na vek. Blísla sa Ema Sabadošová, získala 2 zlaté medaily. Kvality predviedla v disciplíne kicklight, sú v nej povolené kopy od pása dole, taktiež aj na truba hlavu. Predstavila sa aj v semikontakte, kde sú údery a kopy výlučne len od pása vyššie. Myslím si, že v kicklightovej disciplíne to bolo ťažšie, pretože som prešla viacerými superkami a semikontakt, to druhé zlato, to bolo len ako doplnková disciplína, tak zo zábavy. Ema Sabadošová si bojovala aj bronz, presnejšie v disciplíne light contact, ktorý je obmedzená intenzita úderov a kopov. Pretekár ich nerobí plnohodnotne, pri určení výsledkov sa totiž berie do úvahy hlavne spôsob ich prevedenia. Dávid Stanko sa potešil z dvoch bronzových medailí, a to v disciplínach kicklight a light contact. Tento úspech ho teší o to viac, že to pre neho boli prvé majstrovstvá Slovenska. Čo podľa teba rozhodlo? Rozhodla tam technika, aj kondička. Je to dobrý štart, prvé majstrovstvá. Ema Sabadošová a Dávid Stanko zápolili v kategórii kadetov. Výborné výkony podali ďalší členovia športového kickbox klubu. Tí súťažili v kategórii dospelých. Vo svojich hmotnostných a súťažných kategóriách si Martin Petričko vybojoval striebornú a bronzovú medailu. Druhé a tretie miesto obsadila aj Timea Hamaríková a Zuzana Kropáčová. Matej Hospodár skončil na tretej pozícii. Súťažil aj Dávid Havran, ktorý získal cenné skúsenosti. V Lučenci sa konalo aj ďalšie podujatie, akademické majstrovstvo Slovenska. Štartovali na nich len určené skupiny pretekárov. Akademické majstrovstvá sú určené vlastne pre študentov posledného maturitného ročníka, pre absolventov vysokých škôl, to znamená študujúcich momentálne v tomto čase na vysokej škole. Už jedno, ktoré študujem, či je to denné, externé. A pre študentov, ktorí sú maximálne rok po absolvovaní vysokej školy. Aj na tomto podujatí sa zrodili medailové úspechy. Timea Hamaríková obsadila druhé a tretie miesto. Na oboch podujatiach získala až 4 najcennejšie kovy. Bola účastníčkou až 4 súťažných disciplín. Očakávala som, že nebudem vládať každý jeden zápas na 100%. To sa ani povedať nedalo, ale nakoniec si myslím, že to bolo celkom v pohode, keďže posledné zápasy som ukončila pred časovým limitom, čiže to boli z mojich najlepších zápasov. Som spokojná, ale nie na 100%. Mohlo to byť lepšie, ale samozrejme mohlo to byť aj horšie. Timea Hamaríková dosiahla jeden z najväčších úspechov v kariére. Striebra si vybojovala v kicklighte a bronzy v ringových disciplínach. Striebrom a bronzom sa môže pochváliť aj Matej Hospodár. Talentovaní Michalovčania si tak na strednom Slovensku dovedna vybojovali až 15 medailí. Z tohto počtu boli 2 zlaté, 4 strieborné a 9 bronzových. Ľuboš Takáč je spokojný. Tvrdí však, že to mohlo byť aj lepšie. Mrzí ho, že do konca tohto roka sa už jeho zverenci podľa všetkého nezúčastnia na žiadnej súťaži. Nie je to ľahké, lebo musíme k tomu prispôsobiť aj vlastne systém tréningov. Zameriame sa viac na tú technickú prípravu na tréningoch a aj kondičnú prípravu. Ale zase to nie je dobré aj pre pretekárov, kvôli tomu, že vyjdú z toho zápasového rytmu. Štandardne členovia športového kickbox klubu Michalovce ročne absolvujú 10 podujatí. V tomto roku sa predstavili iba na 4 akciách. V zápase úvodného kola najvyššej súťaže sa Dukla Ingema Michalovce na domácom ľade stretla so Slovanom Bratislava. Fanúšikovia, ktorí z dôvodu ochranných opatrení nemohli prísť na štadión, si tento duel mohli pozrieť v priamom prenose verejnoprávnej televízie. V prvej časti sa útoky striedali na oboch stranách. Mužstvá predviedli svižný hokej. Zemplínčania nevyužili až 3 početné výhody. V polovici zápasu sa po prvýkrát zmenilo skóre. Bratislavský brankár Durný si najprv poradil s Regendovým pokusom, no na Bartánu
bonusovú strelu nestačil. 1-0. V 31. minúte Bartánus znova úradoval, od modrej čiary vypálil a zvýšil náskok svojho tímu. Hneď na to Studenič znížil 2-1. V poslednej tretine domáci Lalanset uspel v koncovke. Michalovčania vyhrávali dvojgólovým rozdielom. Viac ako 3 minúty pred záverečným klaxónom Bratislavčania v snahe skorigovať stav odvolali brankára. Vytvorili si prevahu, zabudli však na zadné dvierka, za čo ich Mašlonka potrestal gólom. Hráči Dukly Ingema podali obetavý výkon. Darilo sa im v útoku a všetci príkladne bránili. Bratislavský kolektív, ktorý si výborne počínal v príprave, zaostal za očakávaním. Michalovce zvíťazili nad Slovanom Bratislava 4-1. V druhom kole Michalovčania vycestovali za súperom z Banskej Bystrice, ktorého zdolali 5-4. Podaril sa im fantastický obrat, keďže už prehrávali 1-4. Najbližšie plánované zápasy však neodohrajú v pôvodných termínoch. Jeden z členov realizačného tímu bol totiž pozitívne testovaný na ochorenie COVID-19. Po konzultáciách s regionálnym úradom verejného zdravotníctva členovia realizačného tímu a hrácky kolektív začali v týchto dňoch 10-dňovú domácu karanténu. Už v piatok 9. októbra budú testovaní. Preto domáce zápasy s Novými Zámkami a Popradom, ktoré sa mali uskutočniť v najbližších dňoch, boli odložené. Náhradné termíny zatiaľ nie sú známe. Ak budú výsledky spomínaného testovania negatívne, tak Dukla Ingema Michalovce by najbližšie majstrovské stretnutie mala odohrať v piatok 16. októbra na ľade maďarského Miškolca. Pandémia koronavírusu negatívne ovplyvňuje aj činnosť športových klubov. V cykle príspevkov sa zameriame na vplyv koronakrízy na chod najúspešnejších michalovských športov. Začíname hokejovým klubom Dukla Ingema Michalovce, ktorý má extraligové A-mužstvo. Ako je známe, na základe rozhodnutia krízového štábu Slovenskej republiky prebiehajú športové podujatia bez divákov. V Michalovciach to najviac pociťuje Dukla Ingema. V minulej sezóne boli na domácich stretnutiach 3 až 4 tisícky divákov. Vzhľadom na výrazné posilnenie kádra sa očakávalo, že tomu tak bude aj v tomto ročníku. Pre spomínané nariadenie klub v súčasnosti nemá žiadny príjem zo vstupného. Nemohol začať ani s predajom permanentiek, to je ďalší ekonomický výpadok. Odhadovalo sa totiž, že ich predá 2000. Príjem zo vstupného a predaja permanentiek mal v tejto sezóne tvoriť až takmer 40% klubového rozpočtu. Aj vedenie Dukly Ingema preto netrpezlivo očakáva prisľúbené finančné kompenzácie od štátu. Tie by mali vykryť ekonomické straty. Prezident klubu Martin Burinský sa však nemôže zbaviť dojmu, že sa v tomto smere prešľapuje na jednom mieste. Rokuje sa na úrovni zväzu, rokuje sa na úrovni novovzniknutej spoločnosti Asociácia profesionálnych hokejových klubov. Niekoľkokrát bolo stretnutie so štátnym tajomníkom, takisto aj na úrovni ministerstiev, či už financií, alebo hľadáme vlastne, snažíme sa, klopeme na všetky dvere. Každopádne nemáme žiadne konkrétne riešenie a momentálne dneska, myslím si, že nielen za Michalovce, aj za všetky kluby, už melieme z posledného. Martin Burinský nechce privolávať pesimistické scenáre. Zvýraznil však, že ak v najbližších týždňoch neprídu na klubový účet finančné kompenzácie, tak bude vedenie nútené prehodnotiť zmluvy s hráčmi. Určite, ak by nastala takáto situácia, ak by v priebehu nasledujúcich pár týždňov neprišla žiadna konkrétna podpora, v prvade by sme si sadli s hráčmi, vysvetlili situáciu a poprosili ich jednak, rozprávať sa teda s nimi, či dokážu počkať, či dokážu ešte vyčkať. Možno, že by sme pristúpili k dohodám o znížení platov. No a následne, ak by teda kompenzácia nechodila, musela by sa zastaviť liga jednoducho. To si ja neviem predstaviť, pretože to by bola katastrofa pre hokej a myslím, že pre šport ako taký. To, akú podobu bude mať táto sezóna, bude závisieť hlavne od epidemiologickej situácie. Klubový prezident verí, že sa na zimné štadióny postupne vrátia fanúšikovia. Vrátil sa aj k predošlému súťažnému ročníku, ktorý bol pre pandémiu predčasne ukončený. Nestihli sa dohrať záverečné kolá nadstavbovej časti, neuskutočnila sa vyraďovacia časť. Už vtedy klubu vznikli finančné výpadky. V tejto súvislosti sa prezident poďakoval početnej skupine partnerov, ktorí podali pomocnú ruku. Vďaka partnerom, ktorí sa rozhodli, že nám pošľú peniaze a poslali už aj v septembri, sme boli schopní vyrovnať všetky záväzky, ktoré možno ešte nejaké dobehávali v rámci ešte tej minulej sezóny.
a takisto sme boli schopní vyplatiť už aj augustovú výplatu na čas. Poďakovanie Martina Burinského smerovalo aj k mestu, ktoré v ťažkých časoch zachovalo výraznú finančnú podporu. Blíži sa ďalší výplatný termín. V tejto súvislosti sa vedenie Dukly Ingema spolieha na už spomínané kompenzácie zo strany štátu. V budúcom vydaní športového spravodajstva odvysielame príspevok o vplyve koronakrízy na činnosť ženského hádzanárskeho klubu Juventa.